Dobre, ahojte, takže dneska si ukážeme všetky skryté miestnosti v Brookhavene. Začneme v policajnej stanici. Okay. Toto je kto na tej tabulke a nejsú tam mená, OK. Som si aj mohla myslieť. Dobre, ideme sem do tejto. Tu je prvá skrytá miestnosť. Si takto vyleziete a tam musíte skočiť. No, ale aj tuto v druhej to je, ale na druhej strane. OK, ideme. Poď. Nie, mne to nejde. Pohľadám si rebrík. Kde je? Neviem, kde je rebrík. Daj. Kde je? Není tu asi. Ešte pozriem. OK. Rebrík tu není a už som tu. Tu je takto priechod von. A zase som tu. Jej, to sa mi nepodarilo. Dobre, idem. Zatvorím za sebou. Tak. Ideme na skovanú miestnosť do nemocnice. OK, sme v nemocnici a idem to rýchlo pohľadať, kde to je. OK. Potom mi to ukáže. Ahojte.